Takže výplet. Keď si tu, predpokladám, že si ešte nevypletala ponožky alebo vôbec žiadne Fair Isle alebo nejaké iné norské a podobné vzory, alebo si to už skúšala a niečo nešlo, alebo to chceš skúsiť, proste si v tom začiatočníčka, alebo si v tom už trošku ukročila, ale chceš vedieť viac. Takže pri výpletoch sa môžeš stretnúť, keď teda začneš sa v tom trošku šťúrať a hlavne v anglicky hovoriacej literatúre, tak sa stretneš s 3 pojmami. Main color, čiže hlavná farba, contrast color, čiže kontrastná farba a dominant color, dominantná farba. A vlastne pri výpletoch sa aj bavíme o farbnej dominancii. Tieto 3 pojmy sú veľmi dôležité, ale keď sa začneš nad tým príliš zamýšľať, tak sa ti potom začnú miešať medzi sebou a potom nevieš, kde je sever. Takže mne sa osvedčilo, keď si poviem, že kontrastná farba je pre mňa vždy tá, ktorou vypletám ten vzor. Čiže tá, ktorú chcem, aby vpredu na tej lícovej strane bola pekná, aby bola výrazná, aby ju bolo vidieť. Čiže to je tá farba, ktorú držím vždy vpravo. Potom máme hlavnú farbu, ktorá väčšinou býva podkladovou farbou, čiže pozadím k tomu výpletu, a tá býva teda že hlavná farba. No a v podstate ale tie pojmy hlavná farba a kontrastná farba môžu byť zameniteľné, keď sa na to pozeráme z pohľadu pojmu dominantná farba. Pretože dominantná farba je tá, ktorou robíme výplet, ale vo vzoroch, teda v návodoch väčšinou nebýva napísané, že je dominantná farba, ale kontrastná a podkladová, alebo kontrastná a hlavná. Takže dominantná farba je vždy tá, ktorou vypletám. Čiže môže to byť kontrastná, alebo môže to byť aj pre mňa hlavná farba. Že keď si poviem, že hlavnou farbou robím výplet, tak v tom prípade je dominantnou farbou hlavná farba. A kontrastná je potom v tom prípade podklad. A naopak, keď si poviem, že dominantnou farbou bude kontrastná farba v tom vzorčeku, ktorý mám pred sebou, tak v tom prípade bude kontrastná farba podklad a hlavná farba bude dominantnou farbou, čiže tá, ktorou vypletám. Čiže vždy si treba uvedomiť, že vo vzorčeku, ktorý mám, že ktorá je ktorá. A práve preto napríklad pri adventnej ponožke som kreslila tie vzorčeky tak, aby ste mali 2 schémy, kde je hlavná farba niekedy v jednej pozadie a v druhej vzorček. Alebo teda kontrastná farba je v jednej pozadie a v druhej vzorček. Čiže vždy si k tomu dajte poznámočku, že ktorou robíte výplet, a tým pádom sa nepomýlite. Pretože keď vypletáte, čo si poviete, že kontrastná farba je farba, ktorú vypletám, tak tú kontrastnú budete držať vpravo, a podkladovú, čiže hlavnú, budete držať vľavo. A naopak, keď si poviete, že kontrastná farba bude váš podklad a hlavná farba bude váš výplet, tak vtedy držíte hlavnú farbu v pravej a kontrastnú farbu v ľavej. Neviem, či som to trošku odľahčila, ale takto nejako to funguje. Čiže vždy si treba uvedomiť, čo je vaša dominantná farba. Dominantná farba je vždy tá, ktorou vypletáte. Takže odporúčam v vzorčeku si vždy napísať, čo ja viem, poviete si, že vypletáte bielo-oranžové, teda biely podklad a na tom vypletáte niečo oranžovou, tak oranžová bude vaša dominantná farba. Ak máte vo vzorčeku napísané iba, že hlavná a kontrastná, tak si dajte, že kontrastná bude tá oranžová a hlavná bude tá podkladová, a tým pádom viete, že tú kontrastnú musíte držať vždy vpravo. Prečo? Pretože keď držíte priazo vpravo, tú kontrastnú alebo tú výpletovú, tú dominantnú vpravo a tú podkladovú vľavo, tak tú podkladovú, tá výpletová farba vždy ide popod, vzadu na rubovej strane ide vždy popod tú podkladovú farbu, hej. A tým pádom je trošku dlhšia, má viacej priestoru a môže aj trošku pracovať, aj keď naťahujeme pletninu a tak ďalej, a na prednej strane je ju viacej vidieť, ako keď to urobíte naopak. Nie je to vždy teda veľmi viditeľné, ale sú vzorčeky, pri ktorých to je vidieť viac, a hlavne keď pracujete s priadzami, ktoré nie sú až tak kontrastné, že by mohli sa zlievať trošku dokopy, tak je vždy dobré myslieť na to, že tú farbu, ktorou vypletám, držím vpravo, a tá priadza, ktorú mám ako podklad,
držím vľavo. Ďalšia veľká téma pri vypletaní je hustota pletenia. Že či pletiete tuho, alebo pletiete voľne. Ak pletiete voľne, tak je to asi skôr ten lepší prípad, aj keď môže sa stať potom, že keď pletiete veľmi voľne a nedáte si pozor, tak vám môžu byť vidno spodné nitky trošku na tej lícovej strane a nemusí to vyzerať veľmi pekne. Zase, ak pletiete tuho, pri vypletaní máme tendenciu pliesť ešte tuhšie, zaťahovať viacej a tým pádom, keď pletiete napríklad ponožky, tak v návode je, že to bude, čo ja viem, 38-ková ponožka a vám vyjde 35-ková, pretože veľmi zaťahujete. Takže pri vypletaní vzorov treba uvoľniť sa, dýchať, snažiť sa myslieť na to, že pletieme voľne. V odporúčaniach niekedy býva aj, že aby ste nepletli veľmi tuho, tak stačí si dať o číslo väčšie ihlice. Z mojej skúsenosti to tak úplne pravda nie je, pretože väčšinou keď pletiete buď príliš tuho alebo príliš voľne, tak chyba nie je ani tak v tej veľkosti ihlic, ktorú používate, ale v tom, že pletiete intuitívne. Že nezaťahujete očko na výšku tej ihlice, ale pri tuhšom pletení zaťahujete tuto v tej ušej časti tej ihlice, lebo tie očka máte ešte tu, keď ich preberiete, zatiahnete a potom na silu viac menej potiahnete na tú ihlicu. Viete vtedy, že tuho pletiete, keď sa vám veľmi, veľmi ťažko na tej druhej strane, keď pletíte do kruhu, vyťahujú na ihlicu znova očka. Tak vtedy viete, že pletíte veľmi, veľmi tuho a treba sa zamyslieť a sústrediť sa na správnu techniku pletenia. A keď zase pletíte voľne, tak očka len tak leda bolo podľa pocitu zatiahnete a tým pádom tie očka sa nezatiahnu, tiež jedno je trošku väčšie, druhé je trošku menšie a tým pádom vzniká taký nevzhľadnejší alebo viac či menej neuprávaný úplet. A to, že pletiete voľne, tak jednak vidíte na úplete, keď je to veľmi zlé, že pletiete veľmi voľne a veľmi nepravidelne. Alebo je to vidieť, keď pletiete do riadkov, tak tie, čo pletiete na lícovej strane, bývajú väčšinou upratanejšie ako to obrátko z rubovej strany. Takže máte tam potom také ako keby riadkovanie. Vtedy viete, že pletiete príliš voľne. Pri vypletoch si treba tiež dávať pozor, teda, aby ste teda dýchali a plietli na tú výšku ihlice, ale zároveň sa treba uvoľniť a rozťahovať si tie očka po ihlici, aby neboli stlačené a tým pádom, aby mohla tá priadza dýchať aj z tej zadnej strany. A tu je ešte jeden tip, čo môžete robiť. Čo by mohlo pomôcť je pliesť tak, že máte ponožku alebo hociaký úplet rubom von, pretože tým pádom sa vám takto uvoľnia očká. Že budete mať z vonkajšej strany tie floats a tým pádom sa vám bude ľahšie pliesť. Idem pliesť teraz túto vnútro, idem pliesť prednú stranu a tým pádom vidím si vzor, ale zároveň sa mi nite ťahajú po vonkajšej strane, že nie sú natlačené tuto vnútri a tým pádom majú viacej priestoru a pletiete potom, zase to tu mám pomotané, a pletiete potom kvázi voľnejšie, respektíve ten úplet bude o niečo voľnejší. Čiže dá sa to kľudne pretransformovať takto, že si vytočíte tú ponožku dovon a pletiete spôsobom, aký ste si vybrali. No, to prvé očka sú väčšinou také. Dobre. Čiže voilà. Ďalšia možnosť, ako si to pletenie, teda tú pleteninu robiť rovnomernou. Bože, vyjadrujem sa jak Hottentot. Ale asi rozumiete, keď to takto vidíte, dúfam. Nie? Čiže pletieme dovon. Vyskúšajte, uvidíte. Možno bude fungovať. To by bolo z dnešných tipov asi všetko. Ak máte nejaké otázky, nebojte sa, napíšte mi na mail, alebo mi zavolajte, alebo napíšte do Tvoríme Skopko shopov, kde sa vidíme kedykoľvek. Majte sa!